138 s prevodovkou Praga Wilson z tanku LT-38, pretože ešte z druhej svetovej vojny. Vozidlo malo vysokú priechodnosť, má vynikajúci naozaj jazdu v teréne, to krásne peruje, plave to bez prípravy, či on skočí s tým len do vody. Jeho problém bol len ten, že vodič musel vedieť, že to má prevodovku s predvoľbou. Vozidlá samozrejme už sú vyradené, používajú, keď ich používajú ešte možno vojska ministerstva vnútra, to znači nejaký policajti demonstráciám, ale v princípe už dneska v bojových jednotkách nie sú. Boli v rozličných prevedeniach. Toto vozidlo má, to ani nepoznal, to má nejakú divnú vežičku, ale to je demilitárne. Ono totižto, keď v roku 90 bola podpísaná zmluva o odzbrojovaní, či 89, tak tieto naše PVP jednotky boli zaradené do kategórie ľahkého tanku, lebo mali 76 mm kanón, tak z týchto OT-60-40 zobrali gulomety KPVT, to boli 4,5 mm gulomety a celé tie vežičky sa namontovali na PVPčka, tým pádom už to neboli v kategórii ľahkých tankov, čiže mnoho ich zostalo potom bez toho. Toto je BTR-60, jedno vozidlo sovietskej výroby s dvomi motormi. Jeden motor poháňa predné dve nápravy, druhý motor poháňa zadné dve nápravy. Plave to. Ďalšie vozidlo Tatra RM70, je to vlastne raketový systém Grad v československom prevedení. Na rozdiel od sovietského Gradu má automatické nabíjanie, palba je vedená z kabíny, to znači vozidlo teda nemusí posádka ani opustiť a môže dať dve salvy bez toho, že by musela vozidlo opustiť. Bol to veľmi moderný systém na tú dobu. Dnešná naša armáda používa modernizovaný na Slovensku systém Modulár, ktorý vie využívať jednak rakety ako aj západného zboru. Ďalšie vozidlo Snar. Snar je delostrelecký a pozorovací zameriavací prístroj na podvozku vozidla MTLB. Vzadu tá radlica, čo to vyzerá ako radlica, to je radar. Ten radar bol určený na to, aby sledoval, odkiaľ letia raketa, delostrelecká streľba, odkiaľ lieta, ale takisto vedel aj zameriavať delostreľskú palbu vlastných vojsk. Dá sa používať aj na zachytenie nízkoletiacich cieľov, čiže označenie Snar 10. Motor Jams. Gulomet tam má ľahký gulomet, ale on tam nemá. Ten je ale skôr určený len tak na strašenie nepriateľa. Toto je práve to vozidlo, čo som hovoril, to BVPčkovskou vežou, čiže OT-90 nazvané. Má to vežu OT-64, ťažkým gulometom. Nie je to klasické BVP-1. Čiže týmto vlastne vtedy, čo bývala Československá ľudová armáda, obišla obmedzovania toho protokolu a už to bolo zaradené medzi ľahké transportéry. Pričom si vozidlo ponechalo svoju pohyblivosť, hlavnú schopnosť, i keď to vyváženie už potom nebolo až také, ale vlastne podarilo sa uchrániť strašne veľký počet vozidiel. Ďalšie vozidlo je presne to isté, tam vidíte ten ťažký gulomet KPVT, ktorý z toho trčí. Ten gulomet ale nemá stabilizáciu, to značí, keď chcete naozaj s tým strafiť, tak musíte ostať stáť a keď ostanete stáť, tak trafia aj vás. Čiže ten gulomet bol tak na kropenie približného smeru útoku s tým, že snáď sa to ujme. Ale tá posádka vzadu pod tými 4 deklami, čo tam vidíte vzadu, tak tá tam mohla. No, toto vozidlo je vozidlo, to je takisto OT-90, ale keď tá malíľka tam nepatrí. Ďalšie vozidlo je BVP-1. Toto vozidlo vzniklo, prvýkrát bolo predstavené v roku 1964 na majovej prehliadke v Moskve. BVP-1 má 76 mm vývrtov a vystreľujú vlastne rakety známeho systému RPG-7.
Táto raketa má účinný dostrel, alebo mierený dostrel, v podstate nie je okolo 500 metrov. Je to nízko. Toto ďalšie vozidlo je vozidlo Svatava. Je to prieskupné vozidlo na podvozku BVP-2, ale s bežou BVP-1. Je to z roku 85. Signál. Toto vozidlo bolo používané na ďalkový prieskum, má napríklad aj sonár pri preplávaní, vedelo urobiť snímku dna. Ďalšie vozidlo AMB, čo je ambulancia na podvozku BVP-1. Najkrajšie sú na tom tie sestričky, myslím, že s tým so mnou súhlasíte. Ďalšie vozidlo je tank T-72 TA-100. Je to vlastne jediný československý 1000-koňový tank. Je to posledný kus, ktorý bol vyrobený u nás s 1000-koňovým motorom. Bol to prototyp, ktorý prešiel skúškami, ale nebol vzatý už do výzbroje. Väža na ňom určená bola väža tanku Moderna. Je v tom použitý motor S1000. Ďalší tank je klasická T-72 M1, to je 780 koňový motor. Rozdiel jazdy, ktorý sa tu urobila skúška, na ktorom ste videli. Tieto tanky do dneska sa použijú aj v našej armáde. Je to tank veľmi populárny. 125 mm kanónom, hladký vývrtok. Ďalšie vozidlo. Toto sú už vozidlá, ktoré pochádzajú z VTI, sú účinné Vojenského technického skúšobného ústavu. Toto bola modernizácia BVP s bezpúškou väžou. Ďalšie vozidlo je vozidlo, o ktorom hovorili, s tým kanónom Grom. Zaujímavé vozidlo za tým je vozidlo Pram. Je to poloautomatický minomet. Na podvozku BVP-1 má o jedno koleso viac na pojazde, ale tento kulomet je bol vysokomoderný, do dneska dosahuje setové parametre, ale všetko je bol vyradený, bol ich vyrobený na 15 kusov, je schopný plotne splniť zametný kabíny, automaticky M1, tiež z nášho VTS-u, čiže Vojenského technického ústavu. Je to ešte ruská verzia, ešte má mechanický stereoskopický ďalkomer, je nad težou také skrínky na dve strany, čiže to je úplne prvá verzia T-72, čiže nie je jedno. Mostový tank, je to jediný kus prototyp vyvinutý v roku 91, už nevzaný do výroby. Jediný kus, ktorý zostal vlastne vo BTS-u. Je to Mal to byť náhradka mostového tanku 55. Mostovka je rovnaká, ale ten motor je samozrejme iný. Ovládanie má mostovky aj diaľkové. Most môže klásť aj pod zbraňami hromadného ničenia. Ale už v 90. rokoch už pre toto vozidlo nebolo ďalšie užitie. No a teraz ide ten vrchol, vlastne to je ten ďalšie vozidlo, je tank. Áno, je to tank Moderna. Vlastne toto bol posledný tank vyvinutý pri našom armádu, aj oficiálne vzaný do výzbroje, ale nikdy nezavedený. Má podvozok s 800 koňovým motorom, pre ňoho bol vyslaný ten 1000 koňový podvozok. Väža má riadiaci systém palby, má francúzsky zmiešaný s slovinským. Je to československá výzbroj. Na korbe vidíte ešte 30 mm kanón, ten je teraz sklopený. Je to naozaj pýcha tanková, ale aj labuťa benzín zároveň. Vozidlo Tatra 111 bolo vyvinuté pre Wehrmacht. Výroba začala v roku 43-44. Bol používaný vlastne počas druhej svetovej vojny až do 70. rokov do objavenia sa Tatry 138. A hneď za ním vidíte Tatru 7. Vlastne je to dnešné prevedenie Tatroviek, ktoré dostávajú aj hasiči, podobne vyzerajú aj vojenské verzie Tatroviek. Toto vozidlo je možnosť. Tam, kde sa nedostane Mercedes alebo MAN, tak Tatra určite. To je to BVP, ktoré sme hovorili už na začiatku, hore na systému. Toto chlapci vyvíjajú teraz nový kus,
Tento ešte nemá klimatizáciu vnútri, čiže keď je v lese, je tam dosť teplo, ale